Čauky, je tu Stom pri novom dieli, kde sa ideme pozrieť na masakr. V novom pyžamovom dieli. A je to pyžamový diel preto, lebo mám práve na sebe pyžamo. A je presne 5:53 aj 33 sekúnd. A toto tu dáme, takže sa až toho pokoko. Zabudom zliec pyžamo. Toto. Kit, raketo, ne. Nemôžem. Kit, sniper. Ja som strašne dobrý s shotgunov. Uvidíte, ako super hrám tento game team. Jak sa to volá? Nepovedal, zabudol som, že ako sa to volá. Masakr, áno, masakr. Som už skúsený v ňom strašne a viete, a pre tých skúsených asi som vlastne do prdele. Neviem, kto to nepáli. Čeky! A dal ma. Mal počkať. Nevadí? Dal ma čo? Tam si kidem 4. Do keľu, ani tu nemôžem. Nevadí. Dáme ich. Že moji fanúšikovia. Stone ich dá. Stone. Alebo nič. Shady Bee. Hajja! Tak je. Nevadí, teraz poďme tak roztrčiť, že im zničím aj ich pyžama. Poďme, Stone! Do nich! Stone! Abnara! You are fire! Stone! A Stone opäť víťazí! Oh shit! No Stone opäť víťazí! Stone ide. Stone beží. A Stone dostáva rany od tohto paka. Oh shit, skoro ma dal, ale určite ho dá mojim ohňom. Lebo do keľu. Dali ma. Nevadí. To sa napraví, že? Stoneovi fanúšici. Čo si kúpime? Kúpime si toto. Dáme si to na seba. Dáme kit. Čo si môžeme? Už môžem kit sniper. A tak som si dal snajperku. Som najlepší snajper na svete. Ani najlepší snajperák na nedá. Viete, ja som s ňou dal 100 kg. Kúkajte. Lagi. A to som mohol mať to brnko. A to sú lagy. To čo je? To sú lagy. Nepodržte moji freaking bitchy. Wait! Videli ste, ak som bol dobrý, je také šitné lagy. Ty vole. Idem sa za vás pomstiť. Ja vás pomstím, nebojte sa. To je on. Ja ho dám, nebojte, fakt ja ho dám. Ja vám sľubujem. Toto tu dám. Bombac, bum. Bomby. Boom. No. Boom.
A jedem se pomstiť. Kde je tá špina? Fuck! Nie! Zase ma dala. Ja ho neznášam. To je taký pumpaš. Ty čo si o sebe myslíš? Bum, bas, bum, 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 bum! Bum! Idem ho zabiť? Ja s ním na streche neradím. Bum, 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 bum! Oh. 3 kill za sebou. Woohoo! A we are gonna. Tlieskajte mi. Ďakujem. Nevadí. A touto smrťou sa s vami lúči Stone. Čaute.